Je fólia lepšia ako sklo? Samozrejme, že je naša fólia lepšia ako sklo. Je pružnejšia, nepraská ako sklo, lepšie sa prispôsobí na zahnutý displej a škrabance, tie sa sami zahoja. Navyše je príjemná na dotyk a nezanecháva flaky. Ktorú by ste mi odporúčili? Záleží od tvojich preferencií, ale môžem ti to v rýchlosti zhrnúť. Máme klasickú fóliu, ktorá je priesvitná a na displeji nie je ani vidieť. Matná fólia, ideálna voľba na letné mesiace. Eliminuje odlesky a zlepšuje čitateľnosť na slnku. Anti-blue fólia, tá chráni tvoje oči pred modrým svetlom a tým zlepšuje kvalitu tvojho spánku. Anti-spy, tá zase chráni tvoje súkromie pred nežiaducimi pohľadmi a na tvoj displej uvidíš iba ty sám. No a UV fólia je naša najodolnejšia ochrana, ktorá vďaka vytvrdzovaniu UV svetlom ponúka maximálnu ochranu displeja na trhu. Dostanem k UV fólii aj UV svetlo. Samozrejme, súčasťou balenia UV fólie je aj UV svetlo. Ako je to s aplikáciou fólie? Aplikácia fólie je naozaj jednoduchá, no ak s ňou nemáš skúsenosti, na náš YouTube sme nahrali nový podrobný návod aplikácie, s ktorým to určite zvládneš. Ak máš ďalšie otázky na našu hydrogel fóliu alebo iné produkty, napíš ich dole do komentáru a my sa budeme tešiť na ďalšiu časť. Buy Smart. Rapey Angaro.